Poďme sa teda pozrieť na Slosarika analýzu teda prezidentských volieb. Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. V štúdiu vítam riaditeľa agentúry Focus Martina Slosarika. Ďakujem, že ste Počkajte, chcem len pozrieť, že ak moc je to hlasné pre vás. prišli. Ďakujem za pozvanie. Ja som reportér denníka N, Miro Kern. Pán Slosarik, do prezidentských volieb zostávajú necelé 2 mesiace. Podľa prieskumov k prvému kolu Peter Pellegrini vedie pomerne tesne pred Ivanom Korčokom. Je už podľa vás 100%, že sa do druhého kola dostanú Pellegrini a Korčok? Ak obaja jednoducho v tých voľbách kandidovať budú, však asi pravdepodobne áno, to znamená, ale že by sa, ak sa nič nestane jednoducho, čo by jednému z nich naozaj vytvorilo bariéru kandidovať v prezidentských voľbách, tak som na 100% presvedčený, že budúcim prezidentom bude jeden z nich. Takže nejaká zhoda náhod, ktorá by dostala do druhého kola Štefana Harabína, to je málo pravdepodobné. Neviem si tú zhodu náhod naozaj dnes predstaviť, aj keď samozrejme hovorí sa nikdy, nehovor nikdy, ale to by muselo dôjsť k výraznej aj morálnemu spochybneniu, by som povedal, niektorého z tých kandidátov. V prípade, keby to mal byť Štefan Harabín, tak predpokladám, že by v podstate vlastne, teraz špekulujem, chcel som povedať, že koho by vlastne v tej dvojici nahradil, ale ja si to vlastne neviem dnes ani predstaviť. Nevedeli sme si predstaviť ani, že sa do druhého kola dostane kedysi Gašparovič s Mečiarom. To bolo tiež taká náhoda. Áno, i keď v tom... Jasné, dnes to vidíme troška inak. Keď si dobre pamätám na ten rok, tak... tam vtedy vlastne prepadol Eduard Kukan, ktorý zaostalo niekoľko jednotiek percent za Ivanom Gašparovičom. Bolo to vtedy vlastne... Koľko desatín? Desatín to bolo? Áno, tak možno desatín. No, tým som len chcel povedať, že ale aj tie prieskumy jednoducho vtedy neukazovali, že je tam taký výrazný rozostup medzi minimálne druhým a tretím v poradí. Tam samozrejme, to je presne o tom, aj vtedy to bolo o tom, že ak je viacero kandidátov z jednej časti politického spektra, vtedy to bol František Mikloško a Martin Bútora, keď si dobre pamätám, tak predsa len tí ľudia, áno, asi aj pod vplyvom prieskumov verejnej mienky sa nakoniec jednoducho môžu v tom prvom kole práve rozhodnúť pre voľbu na základe nejakej hodnotovej blízkosti, možno osobnej blízkosti k tomu človeku a môže to mať takýto nezamýšľaný dôsledok. Ale myslím si, že dnes ten... To je Dobre. Povedzme, že Harabín má šancu sa dostať do druhého kola. Koho by nahradil? Nahradil by skôr, alebo že teda... Kto by skončil tretí? Že buď Korčok, alebo Pellegrini? Snažím sa vymysleť. Podľa mňa by to ale skôr Fúha, ty kokos. No to záleží. Asi je viacej pravdepodobné, že do druhého kola by sa asi dostal Korčok než Pellegrini, keby teda sa niečo vážne stalo. A to len z toho dôvodu, lebo Danko útočí na Pellegriniho, Harabin útočí na Pellegriniho, Korčok. Teraz ešte aj Matovič de facto začal. Plus ešte sú tam všelijaké tie rôzne veci, čo sa týka proste toho trestného zákona, rušeniu špeciálnej prokuratúry a proste aj on, myslím, že on je obvinený. Dobre, teraz ma neťahajte za slovo, bol obvinený, mám pocit, že bol, nie, že teraz momentálne je, myslím, že na ten balíček od šampanského, ale hej, asi jeho skôr, lebo čo by sa stal, lebo jediné, čo ma napadá, čo by sa mohlo stať vlastne s Korčokom, teda, že aby Harabin predbehol Korčoka, že aby bola dvojica Harabin a Pellegrini, tak jediné, čo by sa asi mohlo stať, by bolo asi to, že by fakt, že by sa ukázalo, neviem, že Korčok zradil krajinu, že donášal Američanom, alebo také niečo. Čo teda vieme, že to sa asi nestalo, ale akože keby sa fakt niečo také, že ukázalo, teda vieme, že sa to takto. Vieme, že sa to nestalo, nie sú žiadne informácie, že by sa niečo také stalo. Ale keby sa nejaké takéto informácie dostali na verejnosť a veľa ľudí by povedzme, že počúvate, toto vyzerá celkom legitímne, tak je možné, že v tej chvíli teda by asi sa odvrátili od Korčoka, ale to si nedokážem predstaviť. Hej? Že by fakt bol nejaký
úplne fundamentálny morálny problém s Korčokom, že by sa fakt ukázalo, že zradil krajinu, alebo že predal informácie Američanom, alebo ja neviem, že aj on prijal úplatok a že už teraz že bude obvinený, alebo ja neviem, že proste v nejakej budove niekde v Košiciach má, že má svoj osobný harém, alebo také niečo, že by sa stalo. Čo samozrejme nepredpokladám, ale niečo takéto by sa muselo stať podľa mňa, aby teda Pellegrini a Harabin boli v druhom kole. Ale tieto veci sú dosť nereálne, preto si skôr myslím, že Pellegrini má väčšiu šancu sa nedostať do druhého kola. Napriek tomu, že teraz je favoritom, je oveľa väčšom nebezpečenství, čo sa týka nejakých reálnych hrozieb, než Ivan Korčok. Ten rozdiel je naozaj výrazne väčší a samozrejme Peter Pellegrini, a to je veľmi dôležité, má dnes podporu vlastne najsilnejšej politickej strany, to znamená Smer a vlastnej strany Hlas, čo je jednoducho veľká časť dnes, by som povedal, toho preferenčného koláča, z ktorého dnes, ak môže čerpať, tak je tam istý potenciál aj pre Štefana Harabina, ale ten je limitovaný práve Petrom Pellegrini. Vidíte z tých dát, ktoré meriate, tendenciu Ivana Korčoka postupne dobiehať predsedu Hlasu? Určite áno, vidie to predovšetkým vlastne na tom hypotetickom druhom kole. Je to hypotetické v tom zmysle, že stále samozrejme to meriate, že keby do druhého kola postúpili títo dvaja kandidáti, ale keď si dobre pamätám tie novembrové dáta, teda novembrové z konca minulého roku, tak ten rozdiel bol 20 percentuálnych bodov, 60 ku 40. On sa začal vlastne už približovať koncom roka, treba povedať, my sme už koncom roka robili jeden prieskum, kde naozaj ten rozdiel išiel na 15 percentuálnych bodov a vlastne v tomto aktuálnom našom januárovom prieskume klesol dokonca na 10 percentuálnych bodov. Otázne je presne to, že či dokáže Ivan Korčok stiahnuť ešte stále tento relatívne vysoký náskok Petra Pellegriniho a či bude mať, povedzme, nejakú rezervu alebo stratégiu na to, aby dokázal zrovnoceniť, by som povedal, ten súboj v druhom kole. Takže ten trend by mohol pokračovať, len je otázne, či to proste stihne. Áno, či to stihne. I keď treba povedať, že istým spôsobom, keď to tak poviem, tak Ivanovi Korčokovi, povedzme, nahráva aj vyhlásenie posledné Štefana Harabina. Pretože Štefan Harabin povedal v jednom zo svojich posledných rozhovorov, že neodporúči svojim voličom voľbu Petra Pellegriniho v druhom kole, to im radšej odporúči, aby zostali doma. Predpokladám, že Štefan Harabin je naozaj ten kandidát, ktorý má potenciál získať dvojciferný výsledok v tom prvom kole a je to veľké množstvo hlasov, ktoré jednoducho by takýmto spôsobom, ak by rešpektovali tí voliči Štefana Harabina vlastne v tom druhom kole. Tak to je zaujímavé. Že vlastne, že Harabin vlastne nepodporil Petra Pellegriniho a radšej by povedal, že počúvajte, radšej zostaňte doma. Ako keby sa toto stalo, tak to by mohol byť vážny problém pre Petra Pellegriniho. Lebo keby sa niečo takéto stalo, tak vlastne takto, za predpokladu, že voliči Harabina počúvnu a nepôjdu k voľbám a povedzme, že dostane 10%, tak tých 10% akoby pre Pellegriniho je fakt, že kľúčových. A to by fakt mohlo teda pomôcť Korčokovi sa dostať do prezidentského paláca. Rozmýšľam, prečo by to Harabin robil? Prečo by niečo také vyhlásil? Jediné, čo ma napadá, je, že možno by mohol byť nejaký backlash z toho, keď už sa naplno začne hovoriť o Pellegrinim a proste o jeho, povedzme tak slušnejšie, osobnom živote, ktoré nazvime to, že konzervatívny národný volič nebude schopný až tak dobre akceptovať, tak akoby uvidíme. Nebolo použitý, čo môže práve vlastne Petrovi Pellegrinimu skomplikovať cestu za prezidentstvo. Jasne, k tomu sa ešte dostaneme. Pripomínajú vám tieto voľby niektorí z minulých súbojov volebných? Aspoň troška v niečom? Ja mám pocit, že možno pripomínajú ten súboj
Ivana Gašparoviča a Ivety Radičovej 2009. Hej, ako mám k niečomu prirovnať, tak by som ho prirovnal vlastne k tomuto súboju. No, tam bol ten trend presne, že Iveta Radičová postupne dobiehala Ivana Gašparoviča, až vlastne, ale tam to vlastne skončilo 55-45 plus minus. Áno. Takže tak to skončilo tak, ako teraz je Ivan Korčok 2 mesiace pred voľbami. Presne tak, preto aj nadávam na to, že ten trend bol takýto, vidíme, či Ivan Korčok dokáže urobiť ten krok, alebo jednoducho, či dokáže zvrátiť zatiaľ vlastne ten negatívny pomer pre neho. Ale na druhej strane, podľa mňa mu viac praje to, čo dnes, tak povediac, sa deje v tej spoločnosti. Mám pocit, že aj protesty samozrejme môžu mať práve ten mobilizačný efekt na tú časť politického spektra, ktorú primárne dnes oslovuje Ivan Korčok. Takže tie protesty a to, že sa vlastne od Vianoc rukuje o zrušení špeciálnej prokuratúry, obštrukcia v parlamente, to podľa vás môže škodiť Petrovi Pellegrinimu? Určite áno. Možno, že nie priamo, že aj cez tú tému. Ono je to samozrejme dôležitá téma a vidíme to na prieskumoch, že nie len voliči súčasnej opozície, ale dokonca koalície nechcú, povedzme, zjemňovanie trestov. Dokonca my sme robili v decembri jeden prieskum, kde sme merali taký názor vlastne na rušenie tej špeciálnej prokuratúry. A tam sa to tiež neukázalo, že to je ako dopyt väčšiny tej populácie. Tam to bolo tak, že bolo to pre Transparency International, že to bol ten prieskum a dopadlo to tak, že 2/3 voličov Smeru a 70% voličov SNS a myslím 72% voličov Hlasu bolo proti znižovaniu trestov za korupciu. Za korupciu, áno. Toto je ten prieskum, ktorý bol pre Transparency International. Ale mimochodom aj napriek tomu na tých dátach vidieť, že predsa len vyššia ochota akceptovať zníženie trestov za korupciu je medzi stranami vládnej koalície. Je takmer dvojnásobná, ak ho nájdeme, ak je v priestore vlastne tých voličov opozície len na úrovni nejakej desatiny, tak tam to nachádzame až na úrovni pätiny, respektíve štvrtiny voličov. Aj napriek tomu je samozrejme väčšina tých voličov, ktorá je proti tomu. Ale vrátim sa, aj špeciálna prokuratúra, výsledky, ktoré sme vlastne publikovali, merali sme si len interne ich počas decembra. Aj tam sa to neukázalo, že jednoducho tá podpora rušenia špeciálnej prokuratúry je v spoločnosti väčšinová. Ale chcel som vlastne povedať to, že práve to, že tí ľudia sú v tých uliciach, tak to pôsobí mobilizačne na voličov na voličov opozície. To môže byť vlastne to kľúčové pre prezidentské voľby, že tí voliči aj z toho dôvodu, že v tie posledné voľby vyhodnotili ako samozrejme prehrané, tak to ich môže jednoducho podstatne viac mobilizovať k účasti na prezidentských voľbách. Bude to stačiť? Bude stačiť mobilizácia týchto voličov opozície? Nebude k tomu treba aj akási demobilizácia voličov koalície? Áno. To je presne tá otázka, tá stratégia, s akou tí kandidáti jednoducho do toho prezidentského súboja pôjdu. Ale my tu vidíme, že jednoducho nemáme tu len tak povediac, že dva tábory, ale my, teda na jednej strane poviem ten, ktorý reprezentuje Peter Pellegrini a nazvime ho, že je teda vládny. Na druhej strane Ivan Korčok, ktorý je síce občiansky kandidát, ale zjavne vlastne získal podporu najsilnejšej opozičnej strany, to znamená Progresívneho Slovenska, je tam podpora SAS, demokratov. Uvidíme práve, čo bude s podporou kresťansko-demokratického hnutia. Aj keď, ako som sa dnes dočítal, tak vyzerá to, že kresťansko-demokratické hnutie neodporúči v prvom kole žiadneho z kandidátov. Uvidíme, povedzme, ako sa bude v tom súboji prezidentskom správať. Tak to by bolo zaujímavé, keby KDH nepodporilo, že nikoho. Ako hádam, že akože musím sa priznať, že som minimálne predpokladal, že podporia Kukana, alebo, no Matoviča asi nie, ale že Kukana som predpokladal, keď už nie Korčoka, ale keď nepodporia nikoho, tak ja neviem, že čo to je za politickú stratégiu. Ako keby minimálne podporili Ivana Korčoka, alebo aj Kukana. Tak by z toho mohli teoreticky vytrieskať nejaký politický kapitál. Ale keď nespravia nič, čo to hovorí? Čo to ukazuje? Že proste, že prezidentské voľby ich nezaujímajú? Alebo že to je pre nich zbytočné? Alebo že proste sa tomu nevenujú, venujú sa iným veciam.
alebo nechcú rozdeľovať opozíciu, že by podporili oni by podporili Kukana a zase druhý by podporili Korčoka, alebo ja neviem. Je to divné. Igor Matovič a akým spôsobom jednoducho bude komunikovať s Ivanom Korčokom aj v rámci diskusí. Ale chcel som povedať, že okrem týchto dvoch táborov tu máme zjavne vlastne nejaký tábor, ktorý by sme mohli pomenovať ako antisystémový, ktorý je reprezentovaný predovšetkým Štefanom Harabinom a je zjavné, že ten tábor sa jednoducho nevzliada ani v jednom z tých kandidátov. A toto môže byť vlastne dôležitý ten demobilizačný efekt pre to druhé kolo. Lebo prezidentské voľby sa nerozhodnú v prvom kole, rozhodnú sa určite v druhom kole a tam vlastne bude dôležité, do akej miery môžu jednotliví kandidáti práve vlastne počítať a s tými neúspešnými hlasmi. Peter Pellegrini už má prvé plagáty so sloganom Slovensko už potrebuje pokoj. Je to dobrý slogan pre tohto politika v tejto situácii? Je to také prolongovanie, by som povedal, do istej miery tej parlamentnej ešte kampane. Tam bolo viditeľné samozrejme pred tými parlamentnými voľbami veľmi silne ten dopyt, by som povedal, po poriadku a po pokoji. Hej? Ale je otázne, že či po takomto poriadku a po takomto pokoji? No, nie je mobilizačný. To je podľa mňa, on nie je mobilizačný vlastne ten slogán. Hej? To znamená, akože pokoj nedodá jednoducho nejakú energiu do toho. No, ide o to, že tí voliči sa dnes väzú na víťaznej vlne. Hej? Oni sú jednoducho, považujú sa za víťazov, myslím voliči vládnej koalície, považujú sa za víťazov volieb a oni dnes nemajú až taký silný, podľa môjho názoru, takú silnú vnútornú motiváciu. Nejaké jadro určite, hej, ale takí tí váhajúci, ktorí si hovoria, že ale však dobre, no, že vyhrali to, som spokojný, ale tak prezidentské voľby vieme, že vo všeobecnosti až tak nezaujímajú ľudí, ako povedzme parlamentné voľby. Tak toto je vlastne problém, by som povedal, pre tento typ voliča s takýmto relatívne málo energickým sloganom vlastne ich priviesť k voľbám. A podľa posledného prieskumu Fokusu pre Markízu Smer stráca na úkor Hlasu. Tam bol ten rozdiel celkom už veľký. Čím to podľa vás je? Súvisí to nejako s Pellegriniho kandidatúrou? Čiže som nad tým premýšľal, uvidíme. V prvom rade je to len jedno meranie, čiže nemôžem automaticky povedať, že to zaklada nejaký časový trend. Naozaj uvidíme, ako sa budú hýbať ďalšie merania. Ale môže to byť možno do istej miery, áno, jedna vec môže byť to, že Peter Pellegrini je viac viditeľný, i keď aj dovtedy bol viditeľný, ale tým, že jednoducho tá prezidentská kandidatúra samozrejme so sebou prináša vyššiu mieru nejakej viditeľnosti, médiá sa ním viac zaoberajú jeho kandidatúrou a môžu to viac jednoducho vnímať aj samotní voliči. Pritom vieme, že Peter Pellegrini má stále veľmi vysoké čísla dôvery aj v elektoráte Smeru. Ale na druhej strane to môže byť podľa mňa aj signál toho, že Robert Fico je príliš konfliktný, príliš ostrý, možno arogantný, jednoducho, že v tomto zmysle časť tých voličov chce takého toho síce konsenzuálneho a možno nie v mnohých veciach veľmi vyhraneného, ale menej konfliktného Petra Pellegriniho. A ak sme teraz hovoríme teda o tom, že vlastne napriek tým protestom nevidíme nejaké zásadné pohyby v rámci tých preferencií, tak asi sa nedá očakávať, že tu dôjde k nejakým medziblokovým presunom, hej, že teraz, ja neviem, volič Smeru alebo Hlasu prejde k Progresívnemu Slovensku. Ale možno toto sú také tie nuancy alebo možno tie pohyby, ktoré môžu vlastne naznačovať to, že sa predsa len niečo alebo vnútri tých blokov deje. Tak ako napríklad, myslím, že historicky, ak sa nemýlim, tak sme namerali najvyššiu podporu pre Progresívne Slovensko, čo tiež môže byť vlastne signál toho, že ako keby lídruje tie protesty z môjho hľadiska a na druhej strane jednoducho to môže byť aj ukážkom toho, že predsa len aj na tej stredopravej scéne dochádza k istej napríklad Saska rieši jednoducho svojho predsedu, musí sa zaoberať aj svojimi vnútornými vecami a vnútornými problémami. Jednoducho Sulík je silný líder pre časť tých voličov. Tá informácia o tom, že by odišiel z predsedníckeho postu, naozaj môže byť vyhodnotená tak, že si môžu postupne nájsť nejakú inú destináciu stranickú a vieme zasa, že medzi PS a SAS tá miera jednoducho vnútorného akceptovateľnosti je vysoká. Časť voličov Smeru v roku 2000
To by bolo zaujímavé si pozrieť, že keď sa stane výmena vlastne predsedov Sasky, čo sme tu tiež riešili, čo sa teda asi stane Branislav Gröling, lebo Vyskupič vyhlásil, že on teda nebude kandidovať, myslím, že povedal, že z rodinných dôvodov. Asi sa neoplatí, ale to nejak rozoberať. Rodinné dôvody sú asi nedotknutelné, čo sa týka nejakého bližšieho asi vysvetľovania. Ale ja neviem, ja mám pocit, že Sulík není práve že veľmi obľúbený. Akože je obľúbený podľa mňa u voličov Sasky a možno pár ľudí akože z nejakého liberálneho prostredia, ale to je tak všetko. Ja si myslím osobne, že výmena predsedu možno v krátkodobovom horizonte vlastne uškodí Saske, že povedzme, že bude prepad na 4% alebo také niečo. Ale ja si myslím, že z dlhodobého hľadiska to Saske pomôže minimálne v tom, že s tým, že Sulík je tak strašne neobľúbený u tak strašne veľa ľudí a budú mať nového predsedu a ten nový predseda zatiaľ hádam, že väčšina ľudí ho až tak moc nepozná, tak bude schopná mu dať nejakú že mu dá šancu. Čiže ja si myslím skôr, že tá výmena by skôr, keď už bude nejaká výmena podporovateľov medzi PSK a Saskou, tak ja si skôr myslím, že to bude skôr opak, že PSáci skôr prestúpia k Saske. Ale samozrejme môže sa stať, že tam budú nejaké ešte vnútorné konflikty, že možno zo strany odídu nejakí nespokojní, čo akože by si predstavili iného predsedu. Uvidíme, ako to celé dopadne, ale moja predikcia je približne takáto. 2014 nevolila Roberta Fica za prezidenta, aby neodišiel z premiérskej funkcie a zo strany Smer. Teraz takýto fenomén pri Pellegrini... Počkaj, čo povedal? Časť voličov Smeru v roku 2014 nevolila Roberta Fica za prezidenta, aby neodišiel z premiérskej funkcie a zo strany Smer. Teraz takýto fenomén... O takýchto číslach som vôbec nevedel. Ty kokos, to je masívne číslo. Ty kokos, to som ani si nemyslel, že takéto veľké číslo tam je vlastne. Že 14% smerákov alebo voličov Smeru povedalo, že nebude voliť Roberta Fica, pretože nechcú, aby odišiel z premiérskeho kresla ako člen strany. Ty kokos. Fenomén pri Pellegrinim nepozorujeme. Prečo? Tak v prvom rade nie je vo funkciu premiéra, to treba povedať, čiže mohli by sme maximálne povedať, že nechcú, aby odišiel z pozície, povedzme, predsedu Hlasu alebo z pozície predsedu parlamentu. Lebo tá pozícia predsedu Hlasu podľa mňa je tam kľúčovejšia pri tomto rozhodovaní. A ja si myslím, že môže byť kľúčovejšia. Zároveň ale vidieť minimálne zo strany ďalšieho koaličného partnera, v tomto prípade mám na mysli Andreja Danka, že táto kandidatúra mu nie je pochutí. Vieme, že vlastne vyzýval ešte donedávna, kým bolo možné podať kandidatúry Roberta Fica, aby on išiel vlastne do tej kandidatúry a dokonca sa domnieva, že vlastne to môže byť dôsledkom nejakého rozhýbania alebo nestability v tej vládnej koalícii ako takej. No je veľmi otázne, že čo by sa stalo a čo by sa udialo potom, keby Peter Pellegrini povedzme naozaj tie voľby prehral, keby nedokázal zúročiť ten svoj náskok a do akej miery by potom mohol vlastne z toho viniť práve aj jedného z koaličných partnerov. A aký máte zatiaľ dojem z kampane Ivana Korčoka? Zdá sa vám dostatočne výrazná? Troška samozrejme tú kampaň, je to možno trocha iný typ kampane, na akú sme boli zvyknutí v tom predchádzajúcom období, čo je dané aj tými objektívnymi limitmi, ktoré prišli vlastne na tú kampaň. Nám má mysli aj ten finančný strop na samotnú kampaň. Vidíme vlastne dnes, práve myslím, že minulý týždeň, alebo kedy začal v podstate s prvou a poslednou vlnou, nazvem to tak, aj takej, že billboardovej nejakej komunikácie, ktorá sa vo väčšine prípadov používa práve na úvod kampane, na zavedenie nejakej znalosti, oboznámenie vlastne verejnosti s tým, že ide kandidovať. A možno nezamýšľaným dôsledkom toho celého je to, že musel tú kampaň vlastne nastaviť viac kontaktne, čo asi nie je na škodu veci. To znamená, že naozaj vlastne musí chodiť po tom Slovensku. V prípade jeho
tú známosť, ktorú mal, je to naozaj dobrá cesta stretnúť sa s ním a možno dokázal do istej miery, osobne si myslím, že roztopiť aj takú tú predstavu o tom, že je vlastne chladný, možno arogantný až diplomat, pretože na druhej strane vlastne tí ľudia častokrát na sociálnych sieťach píšu, že je to vlastne práve naopak, že je príjemný, dá sa s ním komunikovať, porozprávať, vie tí ľudí vlastne strhnúť, je bezprostredný. Čiže z tohto hľadiska tá kampaň má podľa mňa svoju výhodu aj v tom, že je kontaktná, že začal dostatočne skoro a že vlastne, tak povediac, nebojí sa stretávať sa s ľuďmi. Lebo s tým niektorí stredopraví politici mali vlastne v minulosti problém, že byť v bezprostrednom kontakte jednoducho so svojimi voličmi nebolo vždy tu práve orechové. A ktorý segment by mal podľa vás Korčok osloviť, aby proste priberal ďalších voličov? V ktorom segmente má ako keby medzery? No, tie dáta vlastne ukazujú, že on samozrejme relatívne dobre je na tom v elektoráte Progresívneho Slovenska, v elektoráte Sasky, aj v podstate u demokratov, len to je zasa relatívne menší elektorát. A ešte aj tu stále je nejaký priestor. Ja si osobne myslím, že ale ten priestor možno vyplýva len z toho, že časť tých ľudí jednoducho si to rozhodnutie necháva ku koncu, ale väčšinu z tých na poslednú chvíľu aj tak bude získavať Ivan Korčok. To, čo je dnes podľa mňa že otázne a čo taktiež dnes tvorí nemalú časť tej stranickej podpory, je hnutie Slovensko a kresťansko-demokratické hnutie. My sme vlastne v tomto poslednom prieskume merali v oboch tých elektorátoch, a to ešte nebol známy, teda ako kandidát Igor Matovič a Patrik Dubovský, ale merali sme vlastne v oboch tých elektorátoch relatívne vysoké zastúpenie na úrovni 40 až 50% v oboch elektorátoch ľudí, ktorí hovorili, že neviem, koho budem voliť. Hej. Čiže oni naozaj že čakali na nejakú ponuku. Uvidíme, do akej miery tá ponuka, ktorá prišla, reflektuje tie ich očakávania, ale pre Ivana Korčoka je dôležité, že do akej miery sa podarí vlastne do druhého kola získať práve voličov týchto, nazvem to, že neúspešných kandidátov, respektíve tých, ktorí nepostúpia do druhého kola. Lebo tam už nejaké iné veľké rezervoáre hlasov podľa mňa nebudú. Že skôr sa bude hrať predovšetkým s voličmi, ktorí do toho prvého kola prišli, volili kandidáta, ktorý nepostúpil do druhého kola a akým spôsobom budú motivovaní k tomu, aby jednoducho prišli voliť aj do druhého kola. Igor Matovič hovorí o svojej kandidatúre, že on tak mobilizuje voličov, ktorí by v prvom kole nevolili Korčoka, ale potom by ho už vďaka tejto mobilizácii v druhom kole mohli voliť. Sedí táto jeho teória? Už ste niečo také merali, že vlastne tí voliči, ktorí neprídu do prvého kola, neprídu ani do druhého kola, máte to nejako zmerané? Ako v zmysle, tak vždy je nejaká časť voličov, časť tých voličov je sklamaná z toho, že ich kandidát nepostúpil do druhého kola, respektíve jednoducho je tak vyhranená, nazvem to, že hodnotovo, že žiadny iný kandidát nezodpovedá tej predstave prezidenta. Čiže určite je to tak, že vždy vyššia miera demobilizácie prebehne v týchto elektorátoch tých neúspešných kandidátov. Hej? A to potom závisí samozrejme od toho. Potom to je naopak, nie? Nie je to skôr naopak, že tí ľudia, ktorí v prvom kole volia Matoviča a ten Matovič sa nedostane do druhého kola, tak do druhého kola neprídu vôbec? No ale to dôležité je, čo urobí Igor Matovič po tom prvom kole. To znamená, že či jednoducho príde a povie tým svojim voličom, ale jednoducho pre mňa dopadlo to, ako dopadlo, hej, ale chcem, alebo vyzývam vás, aby ste v druhom kole volili Ivana Korčoka. Hej. Samozrejme, to je úplne iné, ako keď kandidát povie, ja neviem, máte voľné ruky, voľte podľa seba. To je podstatne menej mobilizačné ako priame odporúčanie voľby jedného z tých kandidátov. On na to ide ale troška inak, Matovič. On tvrdí, že nejde v kampani škodiť Korčokovi, ale že ho bude konfrontovať s určitými otázkami a už bolo vidieť z tej jeho prvej tlačovky, kde naznačoval, že tie otázky sa budú týkať aj pádu jeho vlády, Sputnika a neviem čo. Môže tak Ivanovi Korčokovi skôr uškodiť ako pomôcť? No, tak... To sme už rozoberali. Ako veľmi záleží, že akože môže uškodiť Korčokovi. Môže uškodiť aj Petrovi Pellegrinimu. Veľmi záleží, ale veľmi záleží, že čo povie a ako povie a proste na koho sa zameria. Lebo Igor Matovič
jemu záleží de facto len na pozornosti. A ja nepochybujem ani sekundu o tom, že keby mal získať pozornosť tým, že vlastne bude de facto, neviem, hádzať polena pod nohy Ivanovi Korčokovi, tak nepochybujem, že tak spraví. Skôr akoby otázka je, že čím si možno zaslúži, alebo s čím akože dostane väčší priestor, kde vlastne dostane tú pozornosť, po ktorej túži. Že či keď bude útočiť na Petra Pellegriniho z jeho, nazvime to slušnejšie, a on je to trochu politicky korektnejšie, s jeho osobným životom, alebo či dostane pomocou toho, že bude škodiť Korčokovi a všetci budú denní Gen, Smečko, Aktuality budú rozprávať o tom, že proste jak Matovič ničí šance Ivana Korčoka stať sa prezidentom, alebo také. Veľmi záleží, ale de facto platí to, že môže uškodiť aj jednému, aj druhému. Uvidíme, no. To naozaj závisí od formy, spôsobu, nazvem to, hej, tej komunikácie a toho vyhraňovania sa Igora Matoviča voči Ivanovi Korčokovi. Posledné, čo by Ivan Korčok chcel, prísť do konfliktu, osobne si myslím, vlastne s Igorom Matovičom alebo s jeho voličmi, lebo si uvedomuje, že naozaj ten súboj môže byť veľmi tesný a potrebuje aj tých voličov. Ono to naozaj závisí od toho, že akým spôsobom sa v tom celom vlastne nájde a bude správať ten Igor Matovič. Máme s ním skúsenosti, že väčšinou sa správa nie konštruktívne, ale deštruktívne, tak to môžeme čakať možno aj teraz. Tak ako má Korčok za konkurenta na svojej strane politického spektra Matoviča, Pellegrini má za takýchto superov Štefana Harabina a Andreja Danka. Ako môžu jeho výsledok svojou kampaňou ovplyvniť títo dvaja páni? No, tak ako som to vlastne už naznačil v prípade Štefana Harabina, že ten on už povedal, že ho nebude. Myslím, že to bol rozhovor pre Respekt, ak sa nemýlim, tak tam povedal, že jednoducho neodporúči v žiadnom prípade. Bolo to relatívne jasné, striktné, musím povedať, vyhranenie sa. Podľa mňa to bude veľmi ťažko a sa bude vôbec presviečať Štefana Harabina, aby to zobral naspäť. A neočakávam, že tam je veľký priestor vlastne na diskusiu so Štefanom Harabinom. Dokonca aj tá forma komunikácie, ktorú zatiaľ vedie Andrej Danko voči Petrovi Pellegrinimu, je skôr naozaj na takej, že výrazne, že osobnej rovine by som povedal. Hej. Častokrát je to vlastne až také osobné vyhraňovanie sa a skôr mám pocit, z toho celého mám skôr pocit tiež, že tí voliči Andreja Danka nebudú mať akože nejak 100-krát dôvod jednoducho ísť v tom druhom kole podporiť Petra Pellegriniho. Čiže obaja títo kandidáti nie sú z tohto hľadiska, nejdu veľmi, by som povedal, po ruke Petrovi Pellegriniho z hľadiska. Harabin dokonca hovorí, že obidvaja kandidáti, aj Pellegrini a Korčok, sú sluhovia USA. Áno. Hej. Čiže to sú presne vlastne tie naratívy, ktoré automaticky budú podľa mňa demobilizovať tých voličov, aby do toho druhého kola prišli. Nie všetci, jasné, nie všetci si povedia, že idem tu posluchnúť Štefana Harabina alebo Andreja Danka a urobím to svoje rozhodnutie na základe ich odporúčaní alebo neodporúčaní. Ale viem si predstaviť, že niekoľko desiatok percent jednoducho voličov tých dvoch pánov to môže nakoniec neistiť. Respektíve zostanú doma. Danko aj Matovič sa snažia Pellegrinimu uškodiť aj tým, že sa snažia ho urážať kvôli jeho súkromnému životu. Môže to mať vplyv na volebný výsledok? Tam sú všelijaké narážky, by som povedal, veľmi aj vulgárne. Áno, sú, ale mám pocit, že jednoducho tí, ktorí chcú dnes voliť Petra Pellegriniho, tak do veľkej miery sú, neviem či povedať, imúni, ale jednoducho, že táto forma komunikácie pravdepodobne ich nebude už nejak výraznejšie zneisťovať. Ale je to vlastne niečo, čo má vlastne, čo dáva isté limity, by som povedal. Hej? Práve tej možnosti konverzie, by som povedal, toho tých neúspešných hlasov z prvého kola v prospech vlastne Petra Pellegriniho. No, stavia sa tam jasná, tak aby som povedal, eticko-morálna nejaká bariéra, ktorú asi tí voliči nebudú vedieť prekonať, respektíve asi ťažko ju budú prekonávať. Myslím si, že Peter Pellegrini sa s tým snažil vyrovnať vlastne aj v tom svojom prejave, kedy ohlasoval svoju kandidatúru a nemám pocit, že by chcel
túto tému ďalej nejakým spôsobom rozvíjať v tej kampani. Čo ale vždy samozrejme nemusí záležať od neho, lebo ako vidíte, tak to vlastne môžu prinášať jeho protikandidáti. A je možno svojím spôsobom úsmevné, že vlastne možno na to naráža práve koaličný partner, ktorý tým pádom vlastne ako keby znižuje jeho šancu byť zvolený za prezidenta. Však ste sám hovorili, že to sa môže podpísať potom na budúcnosti tej koalície. Máte taký pocit, že to môže byť vážny problém po prezidentských voľbách, nech dopadnú akokoľvek na koalíciu, toto vyhranie sa Andreja Danka? No, ak Peter Pellegrini vyhrá, tak myslím si, že to bude podstatne menší problém, než v prípade, že by prehral. Lebo keď sa prehrá, tak sa jednoducho hľadá vinník prehry a v takom prípade jednoducho si viem predstaviť, že to očakávanie Petra Pellegriniho je podľa mňa vysoké smerom k zvoleniu za prezidenta. Čiže výrazne by sa podľa mňa naštrbili tie osobné. Oni asi nie sú ideálne, podľa toho, nevidím do toho, ale podľa toho, čo mám možnosť registrovať, tak nie sú veľmi, veľmi ideálne a pravdepodobne by sa tie vzťahy ešte zhoršili. Takže Andrej Danko možno riskuje osud koalície. Takto. Ťažko povedať, samozrejme. Ja si myslím, že v konečnom dôsledku oni to nejakým spôsobom ustoja. Osobne si myslím, lebo si nemajú dôvod dnes pripustiť ďalšie, by som povedal, predčasné voľby, takže neviem si to ani predstaviť, že by jednoducho sami takýmto spôsobom položili tú koalíciu. Je dosť možné, že pred voľbami bude iba jedna televízna debata s Petrom Pellegrinim a Ivanom Korčokom. Aspoň teda také signály prichádzajú zatiaľ z okolia kandidáta Hlasu a Smeru. Ako to môže ovplyvniť voľby? To sme tu možno ani ešte nemali, že iba jedna jediná debata? Nespomínam si, že by bola jedna. To naozaj nie. Myslím, že vždy bolo viacero tých debát. Myslím si, že z hľadiska vyhodnocovania efektu vlastne samotných debát na voľby. Je to zložité, ale to, čo sme mali možnosť párkrát naozaj že registrovať a v niektorých voľbách viac, v niektorých menej bolo, že dochádzalo k pohybom v preferenciách práve po tých veľkých televíznych debatách. Asi najväčšiu si naozaj pamätám v tom roku 2014. To bolo vlastne Fico, Kiska a Procházka, spomeniem. A vtedy vlastne Radoslav Procházka naozaj dokázal v tom poslednom týždni, tak povedzme, vymazať takmer 10% rozdielu medzi ním a Andrejom Kiskom. On tam vtedy naozaj, to bolo to, kedy on nepostúpil možno o 2 percentuálne body alebo nejak tak ten rozdiel, pričom naozaj, že dlhodobo v tých prieskumoch bol na úrovni nejakých 10-12%. A podľa mňa to, že ho ľudia videli vlastne jeho kompetentnosť, schopnosť vlastne reagovať naozaj na rôznorodé otázky, ktoré sa týkajú aj teda pôsobenia prezidenta, tak naozaj si vytvoril veľmi, veľmi dobrý imidž, by som povedal, v populácii, na rozdiel povedzme od volieb, ktoré sme spomínali, a to bol tie 2009, Ivan Gašparovič, Iveta Radičová, kde vlastne možno tie debaty boli takou povinnou jazdou a veľmi sa nepodarilo vlastne na ich základe už nič veľmi, veľmi meniť. To znamená, že aj tu sú tí dvaja kandidáti relatívne jasní. To znamená, otázne je, že či je tu nejaké percento ľudí, ktorí by sa mohli vlastne práve rozhodovať na základe tých debát. Ono asi nebude veľmi, veľmi veľké. Medzi nimi tie prestupy nie sú nejaké veľké, ale môže sa stať, že niekto tam sklame vyslovene, nie? Ja, v prípade, že by... To ma ani veľmi nenapadlo, pretože pri oboch pánoch naozaj očakávam, že si dokážu akože odrobiť svoj komunikačný štandard, keď to tak poviem, lebo sú to obaja skúsení páni, jeden diplomat, druhý bývalý premiér vo viacerých verejných funkciách. Naozaj, že prešli si x-krát výstupmi pred kamerami. Čiže jasné, môže to byť nejaká otázka, ktorá by ich spochybnila, ale toto si ani veľmi dnes naozaj neviem predstaviť, že by takým podali tak zlý výkon v rámci tých debát, že by to znamenalo, že by stratili nejak výrazne svoju podporu. Je to podľa vás dobrá stratégia Petra Pellegriniho, alebo to vychádza v prvom rade od neho, že iba jedna debata, nie viac, lebo Ivan Korčok, pokiaľ vieme, ochotný s ním ísť do teda viacerých debát? Do istej miery je to, ak sa Peter Pellegrini toho obáva, tak samozrejme, ak je to o jednej debate, tak do istej miery redukuje
počet očí, ktorí jednoducho tú debatu budú vidieť, sledovať. I keď na druhej strane treba povedať, že sociálne siete nám poskytujú tú výhodu, že oni to budú vlastne multiplikovať, myslím, že v zmysle, že vystrihnú nejaké veci z toho, koniec koncov bude sa šíriť ten záznam, ale predsa len osobne si myslím, že je to iné, keď to ľudia môžu pozerať naživo v tom večernom čase, že tomu venujú podstatne viac pozornosti, ako potom vlastne tomu spracovaniu, by som povedal, už v rámci tých sociálnych sietí. Čiže do istej miery, ako keby do istej miery to znevýhodňuje toho Ivana Korčoka, lebo stále to vnímam tak, že má nevýhodu voči Petrovi Pellegrinimu aj z hľadiska nejakej takej viditeľnosti. Nemal jednoducho prirodzene, nie ani predsedom parlamentu, nie ani predstaviteľom vládnej koalície, čiže má relatívne podstatne obmedzenejší čas byť vlastne v prime time na obrazovkách. Poďme si to teda zhrnúť. Čo by sa muselo stať, aby Korčok v druhom kole porazil Pellegriniho? Aké momenty ešte by musia nastať? Pri tomto rozdiele 10 bodov. No, je to 10 bodov, ale v zásade vlastne hovoríme, že samozrejme, keď to stiahne opäť, tak to je čarou vlastne tej kandidatúry, tej dvojce. No, v prvom rade to, na čo sa musia spoliehať, alebo ak hovoríme o Ivanovi Korčokovi, keď otázka znela tak, že čo by mal Ivan Korčok urobiť, tak musí vlastne do nohy mobilizovať tábor voličov progresívneho Slovenska, SAS, možno menšie tábory, ako som nazval to, hovoril tých demokratov. Potom jednoducho musí tam dôjsť k nejakému súzneniu aj s tými ďalšími politickými stranami, ktoré hovoria, že skôr hľadajú nejakú, nazvem to, že konzervatívnejšiu ponuku. Čo je paradoxné, pretože ak by som Ivana Korčoka niekde zaradil, tak by som ho zaradil skôr k umierneným konzervatívcom. Áno, on aj sám je umiernený konzervatívec, ja ho poznám. Takže tu nie je podľa mňa, že žiadna otázka takéhoto charakteru mi tu nevystáva. To znamená, že či dokáže KDH jasne povedať, že toto je pre nás predsa len priateľnejší kandidát ako Peter Pellegrini a v prípade zasa Igora Matoviča v podstate taktiež niečo podobné. Hej? On potrebuje jednoducho mobilizovať v rámci toho svojho alebo v rámci stredopravého politického spektra výrazne jednoducho tých voličov, aby prišli voliť. Ako som povedal, oni sú mobilizovanejší. Na tých dátach to aj vidieť, hej, že keď omeráme nejakú ochotu ísť voliť, tak ona je naozaj vyššia v rámci tej opozičnej časti politického spektra. No a druhá stratégia pre víťazstvo je vždy samozrejme tá demobilizácia. Hej. To znamená, nedá sa predpokladať, že by voliči pre Ivana Korčoka by bolo dobré, aby vlastne Štefan Harabín získal čo najviac hlasov v prvom kole. To znamená, aby dokázal osloviť výrazne aj voličov Smeru, lebo mimochodom. A potom odradiť ich a potom ich odradiť od voľby presne tak. Hej? Takže áno, to je asi tá základná stratégia. Hovorí riaditeľ agentúry Focus Martin Slosierik. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. A vám ďakujem, že nás sledujete.